No, tak sa ku včelkám oblečieme, aby nás nepichli. Dnes sa ideme pozrieť na to. Pred 3 dňami sme odobrali starú matku, nakoľko včelstvo bolo značne pichavé, tak sme vymenili matku, dali sme ju do klietky. Prešli 3 dní a idem sa pozrieť, či nastávali pod klietočkou nejakú divočinku, do ktorej chceli už, aby kladla vajíčka, s tým, že dnes už im po 3 dňoch dám aj do klietky cukrovo-medové cesto, aby sa ku nej prehrízli. Takže ideme na to. Zložíme si nadstavok číslo 3, pretože klietočku sme dali medzi plot do nadstavku číslo N2. Včelstvo by malo byť relatívne kľudné. Trošičku zadymíme. Uvidíme, či už niečo vyskavali. Vidíme, že včielky sú spokojné. Majú tam novú matku. Pozrieme sa. Zatiaľ nemajú vystavané nič. Matka žije. Vidíme ju tam, je označená bielou farbou. Vidíme ju? Takže napriek tomu, že 3 dní už bolo, vyberieme si cestičko, zatiaľ nevystavali nič. Dúfam, že ju spokojne príjmu, že sa prehrízu a pri ďalšej kontrole budeme môcť konštatovať, že matka začala plodovať. Takže urobíme si taký trošička to lepí, pretože je vonku teplo. Musíme vybrať jednu časť. Veľmi opatrne, aby neušla. Všetky zmetieme. Tak. Matka je teraz na opačnej strane. Položíme na bok. No a snažíme sa obchať tam cukromedové cesto. Tak. Včielky ako náhle zacítili pášu sladkú, tak okamžite sa na to vrhli a postupne sa k matke prehrízu. No a takáto klietočka má ešte aj druhú stranu, takže môžeme jej dať aj na opačnú stranu. Necháme do zajtra a zajtra už prídeme a už len vyberieme klietku, pretože oni sa do 24 hodín krásne prehrízu. Troška to cukrové medové cesto naozaj lepí. Lepí sa. Vidíme, že ani veľmi dymak nepotrebujeme, včelstvo je už relatívne kľudné. Sa vybrať řádku tohoto z opačnej strany. Počkať, matka prejde na druhú stranu, aby nám neušla. Dobre, už je na opačnej strane, okamžite. Tak. Včielky automaticky idú po sladkom, keďže už nemajú
nejakú pašu vonku. Natlačíme a budeme čakať. To je ono. Lepí sa to celé. No. Dobre. Zvyšok im dáme tiež, nech to skonzumujú. Výborne, takže majú z jednej aj z druhej strany cukrovo-medové cesto. Matka pekne žije. Vložíme naspäť. Vidíme, že včelky sú pokojné. Netreba ani zadimovať. Ja si trošička ruky očistím. Položíme tretí nadstavok. No a na druhý deň, to znamená zajtra, prídeme a už len otvoríme. Upravíme tak, aby nestala nejaká veľká medzera. No. A to je na dnes všetko.